Poďme na divácké otázky, začnem Annou. Chcem sa spýtať pána Odora, či mal na to kompetencie darovať 12 miliónov mimovládke, keď je Slovensko v takej biede a zadlženosti, má prioritne riešiť pomoc ľuďom, neriešiť mimovládky. Tak o tom projekte rozhodovala predchádzajúca vláda, takže my sme to len spečatili a ide to, to je nejaký eurofondový projekt, ktorý je tu už dlhodobo a súvisí to s tým, ako ide humanitárna pomoc pre Ukrajinu. Adriana, pána premiéra sa chcem spýtať, či majú v pláne riešiť aj príspevky domácich opatrovateľov. Viem, že teraz idete dvíhať o 40 eur, ale je to veľmi málo, nepokrie to ani valorizáciu. Tak robíme, čo môžeme, aj vzhľadom na tú situáciu, čo je v parlamente, kde vlastne nad rámec rozpočtu boli schválené vysoké náklady cez vyše 600 miliónov v tomto roku, takže momentálne skôr hľadáme riešenie, ako to zabezpečiť, čo schválil parlament a práve preto tá pomoc, ktorú by sme chceli dať viacej, môže byť len v takých menších čiastkách. Adam, nie je čas na odvolanie Aláča? Zatiaľ si myslím, že nie, ale ja som pripravený urobiť ten krok, ak sa prekročia tie červené čiary, o ktorých sme sa bavili. To znamená, že ak budú zasahovať do vyšetrovania alebo ak budú vynášať informácie smerom na politické strany. Klaudia, či by zvažoval založenie politickej strany? Nie. Daniela, koho bude voliť v najbližších voľbách? Niekoho, kto má konštruktívne riešenia pre Slovensko. To sú viaceré strany? Myslím si, že viaceré. Už máte vybraté? Ešte nie. Daniela? Nie. Alena? Jeho názor na tvrdenia Sulíka a Inesu, že vyššia minimálna mzda vedie k vyššej nezamestnanosti. To vždy záleží od miery. Samozrejme, ak to veľmi krajina preženie, tak pochopiteľne tie firmy nebudú konkurencieschopné. Ale zase na druhej strane treba povedať aj to, že minimálna mzda v nejakej rozumnej miere, ak je zvýšená, tak najmä v tých inflačných časoch, tak je to v poriadku. Súčasná úroveň je dobrá? Vzhľadom na stav ekonomiky? Teraz práve budeme diskutovať o tom aj na tripartite, takže nebudem predbiehať túto diskusiu. Lulu, nechcel by kandidovať na prezidenta? Nechcel. Daniel, čo s tými nemocnicami mimo Martin a Banskú Bystricu? Budú financované z rozpočtu za vašej vlády? Tie nemocnice, tam sú, tam je najmä teda plán obnovy, z ktorého sme chceli postaviť nové nemocnice. Sme zistili, že niektoré projekty nepôjdu tak, ako by mohli. A preto sme vyrokovali nejakú výnimku z Európskou komisiu, aby stačila hrubá stavba do konca roku 2026. A reálne, keď sme zhodnotili, nie ja, nie ani pani podpredsednička, ale odborníci tak povedali, že v zásade tieto dva projekty je možné stihnúť do tej úrovne do roku 2026. Takže skôr musíme urobiť všetko preto, aby sme tieto projekty zvládli, lebo tie ostatné ani časovo, ani nejak inak nevychádzajú. Ďakujem.